Hospodь Boh stvoril liečivé rastliny, z ktorých si pripravujeme čaj. Dôležitá zásada, aby mali účinok tieto liečivé rastliny, je, že čaj z nich sa nemá koštovať, ale sa má piť. To znamená pol litra denne, liter denne a pravidelne, každý deň, aspoň týždeň, 2 týždne, aby sa objavili prvé účinky. A skutočne liečivé byliny pomáhajú. Tie, o ktorých budem hovoriť, tak to sú normálne zázračné byliny a bežne dostupné. Toto je čierna baza. Čierna baza je výborná na pľúca, na vykašľávanie. To znamená, že urobiť čaj z 1 až 2 kvietkov. Takýchto dať do pohára, zaliať a normálne človek vykašľáva už po prvom vypití takéhoto čaju. Normálne, keď niekto kašle po čiernej baze, po čaji prestane kašľať a začne vykašľávať hlieny, dokonca aj zdravý človek. By bol veľmi prekvapený, koľko hlienu človeku sa nachádza. Čierna baza. Samozrejme, každý deň vypiť šálku z takého jedného kvietku. No i človek uvidí obrovské účinky na sebe. Nasušiť a potom celý rok užívať.